Je tu ďalší diel série Rondo Go Quiz. Mám 5 životov, 6 nápoved, žiadne ovplyvnenie. Grand Canyon, Colorado. 5x6 je 30, 5x2 je 10, 6x4 je 24. Vynásobiť, pripočítať. 24 plus 7 je 31. Prvé plus posledné je 39. Prvé plus posledné je 52. Mi chýba 29. Toto alebo toto. Štvorka. Maastrichtská zmluva 91. Alebo tesne predtým, ak tam vstúpilo Slovensko. 92. Merkur. Nie je to rovné. Plné nie je to. Toto by štvorka. Claude Monet, Francúz. Takže keď to dáme dokopy, bude žltý 6. Konštantinopol, Istanbul. Bradbury. Fahrenheit 451. Zelená míla, King. Roden bol sochár. Štyri kosatky, 40. Nie. Kosatka, že by bolo 10. Nie. Keby to bolo jednotka, 11. 10 plus 1, 4. F-ko. Allah, Eiffelova stovku, až 300, Eiffelova 300, Nemecko, Kalahari, Afrika, Marička Magdonová. Komu zvonia do hrobu, to by mal byť Hemingway. Česk Oldřich Václav James. Beringové Tichý oceán. Podajte mi pero. Chorvátsko Jadranské. Dvojka. Ostrava. Rozumný. Bobkový list. Gramov, kilograme, tisíc. Dáme to dokopy. Takže z jednej strany a takto. Dvojka. Grécka, biela, modrá. Šiktanec, Petr Kostka. Jeden, druhý, tretí, štvrtý, piatý, šiestý. Mko Tisícka. Jurský park, Spielberg. Katedrále svätého Víta, Amerika, Európa, Atlantik.
Vianočné obyčaje, odlievanie oleva, olova, 28.10.1918, žialivý manžel Turek, +2 je 8, 7 + 1 je 8, násobiť 12, 7, 12, sčítovať 8 a videli dvomi, 4 × 2 je 8, 8 + 11 je 19. 12, 20, 19, 48 a 14, nie je to tak. Čím to môže byť? Môžeme to deliť, ten tam 6 deleno 2 je 3. Deliť, násobiť. 4 deleno 2 je 2. No tu mi to šlo. 6 deleno 2 je 3. A 7 krát 1 je 7. 3 plus 7 je 10. 4 deleno 2 je 2. 18 to bolo 20. Neviem. Sedmička. Prečo? Neviem zatiaľ. Slova 270. 8 krát 6 je 38, 2 krát 3 je 6. Takže oproti posledná číslica. 2 krát 6 je 12. Ktoré číslo chýba? Nejako ščitovalo dokopy, sa mi zdá, že všetky fialové a všetky zelené, alebo ako to bolo, tak ideme. 19 plus 27, 19 plus 27, ideme najskôr na tie fialové, 19 plus 27 plus 14 plus 80. To je dokopy 16, 20, 2 nám zostali, 10, 12, 13, 14, že by 140, 2 nám zostali, 10, 12, 140. A idem na zelené, zelených je tam 16, 14, to je dokopy 30, 34, 47. A 16, 10, 17, 1 nám zostala, 5, 6, 9, 12, 127, chýba nám do 140, ak som dobre vypočítal, 13. Dobre, Kojetín, niekde by som dal Plzeň. A je to Krom Ježiš, úplne na inom mieste. Krom Ježiš. Krom Ježiš. Rozmarné leto. Vančura. Ešte mám taký 15 minút. Vanči je Taliansko. Žltá a modrá dá zelenú. Panda, bambus, Kalova 1348, 1, 2, 2, 3, 3, 6, 6, 4 a 5 je ťažšie ako
všetko, takže 5. Krát toľko 20, no. Fínsko. Paul Allen a Bill Gates. Kde sa 20, 30, 40, 50, 159. Dobre. 20 úloh, to by som tam mal prejsť v tomto videu. Balón. Oblak, to sú dve veci. Vlajka tretia. Strom štvrtá. Farba piatá. Okno šiesta. Okno siedma. Sedem som ich napočítal. Tri sestry. Loufana negádna. Aktívna vlajka. Dáme vymeniť. 4x3 je 12, 5x6 je 30. Sephora kozmetika. Červená, modrá. A žltá na vrchu 3. City. Áno. Infračervený port. Peru Lima. Koľko trojek? Jedna. Druhá. Tretia. Štvrtá. Piatá. Tradícia, odpovednosť, prosperita. Rotunda svätej Kataríny. Vymeníme. Zebra, roh, lev, tiger. Asi lev vymeníme. Nocno Karlštejn. Vrchlický alebo Jirásek vymeníme. Druhý orloj nájdeme. Olomouc alebo Brno vymeníme. Vynásobiť, vydeliť. 3. Takže ideme to presunúť. Sem dáme 2. Sem potrebujeme 4. Takže ešte mi bude jedna chyba. 4x4 je 16, takže 15. No teraz si sú to tie isté čísla, alebo nie. Takže ideme na skor na... Je to to isté, že sčítať 27 a 7 je 34. 40, 48. 48 pridáme 80, to je 128 oranžových. Ideme na zelených 16, 6 je 22 a 8 je 30. 30 plus 29 je 30 plus 29 je 59. K 59 ešte 34 a 47. 9 a 4 je 13 a 7 je 22, nám zostali 7, 10, 140. To je... To nepasuje. To nám vyšlo viacej.
Minuska tu nie je žiadna. 28, 28, 20, 10. Pri násobení 96, 24. To je 4 krát. Keď to môžeme. Štvornásobok. Tu máme 8 krát 38. 8 krát 8 je 64. To je 304. 64, 304, 4 krát 2 krát 6 je 12, 252. Nie. Dáme napovedu. Vyzerá to byť 12. Neviem prečo. Stročná vojna. Francúzsko-Anglicko. Statočné srdce Mel Gibson. Bulacina Vulgarus 7,24. Takže horný je 57, spodný 37,20. To je horčík. O 1, o 2, o 3, o 4, o 5, o 6, to je 22. Sydney. Päť krát šesť je tridsať. 6 minút. Najväčší orgán. Pečeň. Berie sa koža ako orgán? Asi nie. A berie koža. Grand Canyon Colorado. Tým som tuším aj začínal. Nohy Ačko, teraz ideme na chvost Bčko fuč, zostáva nám tento spodok, chýba roh, chýbajú vlasy Ečko. 4x8 je 32. Sodík Na.24 krát 60 1240. Tomáš Vartecký nehral v divokom bile. Veľryba, plankton.
Železni zlati. No to kar přemysl. Literatura Seifert. Jeden štvorček bude 7. To je trojuholník bude 3. 7 krát 3 je 21. Elipsa bude 21. 21 krát 21. Počkaj, nie, elipsa bude 1, ináč by to nevyšlo. Takže 7 krát 3 je 21. Ruža z Texasu, to by mal byť Matuška. Mistr Šedíček. Václav II. Bol synom Přemyslav Takara II. Brankár Nečech. Nagano. Čtyři, tři, dva, asi jedna, sedm, třináct, osmnáct, sedm, devět, devět, osmnáct, USA, Bílý dům, okejka, jedna, 4, 9, 16, 25, 60. Stalingrad, Volgograd, Cesium, CE alebo CS, CS, Cesium. Ešte mám 2 minúty. Cesta do praveku Karel Zeman. Jakub Šocha Prachašvol Night Work. Dvojnásobok, čiže polovica. Dcera nebola Kazi. Šárka. Libuše bola. Teta bola Libuše, teta Kazi. Libuše, teta to Kazi. Albín. Otáznik je tu 2. Krát 4 je 8. Krát 4 je 32. Krát 2 je 64. Trojka tu je, 4 krát 6 je 16, krát 2 je 32, krát 2 je 64. Sardínia, Taliansko. Do EU nepatrí Rusko. Oáza. Dobre, končíme.